пакети по обісцях подзеля волонтери, котрих у общині Шид хвильково около 400, а апеловане, že by še pre tú akciu prijavili i novi osobi. Pochorených od COVID-19 za teraz na području opštiny Šid niet registrovaných. Pre nepritrimovanie prevžatých míroch po zariadovej situácii, napušťania obíscoch pre odredzenú izoláciu alebo nepritrimovanie policijného času pokaraní po teraz 15 osoby. Dom zdravia u Šidze, triážne oddelenie i za choroty pľúcoch robia 24 hodín. U Sremskej Mitrovici počínajú roboty na pirskaniu javných povrchnostoch i ustanovoch u Horodu i u Valaloch. A potrebný količestva natrium chloridu obezpečil Horodský vodovod. U opštini Šid še dezinfekcijní sredstva neprerivno besplatno žiteľom u Horodu i u Valaloch delja na 25 punkti po 2 litri po obiscu, a ambalažu obezpečujú sami hraždanie. Dezinfekcija javnih povrchnostoch po Valaloch čeče po dohvarenim rozporiadku.